Dámy a páni, vítajte späť na mojom kanále Overspray Sky. Ja som Miky a toto je Rayhan. Kolekcia mojich parfémov o značky Rayhan, ktorú si dnes orankujeme od Dčka až po Sko. Samozrejme nie sú všetky a ako náhle ich budem mať všetky, lebo táto značka Rayhan, ľudia, oni vznikli v roku 2022 a neskutočne ma oslovili, ohúrili kvalitou, výdržou, projekciou. Tam je len jeden jediný parfém, ktorý ja ešte čakám, ešte to nie je sklamanie, čakám, či sa prejaví, či sa vyvinie, ako sa vyvinie. Takže poďme si to spoločne orankovať, lebo táto značka Rayhan, perfektná kvalita. Poďme na to. Takže poďme na to, čo tu máme hneď rovno z kraja. Toto je proste Rayhan Tonkin Giza a toto je klon na Tonka Serafia od Guerlainu. Drahý, predražený parfém. Toto však nie je parfém, po ktorom ja by som siahal denne v chladnejších mesiacoch. Skvelá vôňa, pekná výdrž, pekná projekcia, avšak za mňa B-tier, lebo nie je to parfém, po ktorom by som ja siahal stále, za každým. Sú tam také návykové parfémy, že dovidopo. Ďalší, samozrejme ľudia, toto je jeden z nich, Rayhan Obsidian. Ja som si myslel, že kosatec, koža a úd nikdy nepôjdu dohromady. Toto je opak, toto je klon na Dior Homme Parfum a to ma tak oslovilo, že som to dal rovno ako svoju signature vôňu a toto je samozrejme S-tier. U mňa neskutočná výdrž, neskutočná projekcia, skvelý parfém. Poďme ďalej a toto ľudia, neviem, či ani aj poznáte vôbec. Toto je Rayhan Crimson, ani neviem, či sa dá vôbec zohnať na Slovensku a v Čechách. Toto klonuje Creed Centaurus. Pekná, temná, škoricovo vanilková vôňa. Ja to volám temná elegancia. Tieto parfémy, to je za mňa temná elegancia. Spravím videjko aj na to, ale toto ide do silného A-tieru, lebo je to skvelá vôňa, pekná výdrž, skvelá projekcia, avšak nie je to parfém ako Obsidian, po ktorom ja by som siahal za každým. Toto je už častejšie používanie, ale nie je také časté, ako z toho vystriekam všetko. Poďme ďalej. Ďalší parfém na zozname je Rayhan Italia a toto samozrejme musí ísť do silného A-tieru. To je klon na Xerjoff Naxos a prosím vás ľudia, tento parfém prežil môj test spánku. 3 streky jedna ruka, 3 streky druhá ruka a po tričko na hrudník pár strekov prežilo to test spánku. Skvelá výdrž, skvelá projekcia. Ak máte radi také temnejšie, a to je opäť také temnejšie, medovo-tabaková, krásna, sladká vôňa, perfektne to drží aj na šatách, aj na koži, neurobíte s tým zle. Poďme ďalej. Ďalší je proste Rayhan Lion a toto je klon na Jean Paul Gaultier Ultramale. Skvelá vôňa, skvelá projekcia, party time. Toto ide do slabšieho Ačka takisto. Ďalej na zozname máme novúčičký Cedrus Blanc a toto je klon na ten Carolina Herrera Cedar Chic, ktorý sa ťažko zháňa a za mňa toto je neskutočne krásne namixovaný parfém. Toto je proste ako som povedal v svojom krátkom videu, toto je masterpiece, toto ide do SK hneď. Také krásne, ukľudňujúce pyžmo, neuveriteľná, krásna vôňa. Vrelo vám to odporúčam ľudia, ako náhle toto príde na Slovensku a do Čech, toto si kupujte, toto je neuveriteľne krásna vôňa. Ďalší na zozname je Rayhan Pacific Aura, toto klonuje môj obľúbený Louis Vuitton Pacific Chill. Pekná výdrž do 5-6 hodín, projekcia po dobu 2, možno 3 hodín, ale to pochybujem, ale je hlavne veľmi blízko. Čajovo, rýbezľová, pomarančová vôňa, skvelá na každý letný deň. Za mňa silnejšie Ačko. Ďalej, a toto samozrejme budete vedieť 100% kde ide, toto je Rayhan Aquatica, podľa toho dentu vidíte, koľko z neho išlo v lete, toto je môj druhý flakon, klon na Creed Virgin Island Water a za mňa a klon porazí originál, samozrejme musí ísť do S-tieru, toto vydrží 5-6 hodín, projekciu po dobu 2 až 3 hodín. Creed Virgin Island Water stojí cez 300 € a vydrží do 2-3 hodín, čiže samozrejme toto je S-ko. Ďalší na zozname máme
toto je Rayhan Elixir a toto klonuje Jean-Paul Gaultier La Malle Elixir. A pretože to je strašná tuctovka, toto ide za mňa do C-čka, lebo veľa ľudí to má, jak som v Lidli, každý jeden má buď originál, lebo sú dostupné už aj originál Jean-Paul Gaultier La Malle Elixir a toľko klonov tam je na ňo, že dovidopo. Toto je jeden z lepších klonov, toto má skvelú výdrž, na šatách to vydrží brutálne, projekciu to má po dobu až do 3 hodín, čiže, ale len z toho dôvodu dodávam na C-čko, že proste je to tuctovka. Ďalší na zozname, a to je ten parfém, ktorý sa u mňa ešte musí prejaviť, toto je Nava Sol, Nova Sul, ako to východňari nazývajú. A toto má byť klon na Mojave Ghost Absolu, ale ja tu DNA absolútne nepoznám. V openere do prvých 5 minút tam je iná DNA, ktorú ja nepoznám, takže to môže byť Mojave Ghost Absolu, avšak dávam to na Dčko, lebo ten dojazd mi mne osobne strašne pripomína Zeržov Erba Pura, ktorý ja z duše nemám rád. Akože nie, že nemám rád, ja by som ju aj nosil, lenže nemôžem ju cítiť dlhšie, lebo to je syntetická, sladká, až presladená vôňa a je strašne syntetická. Za mňa absolútne to možno raz za pol roka si dám na seba Erba Pura, ináč to u mňa nie a toto ten dojazd mi strašne pripomína Erba Puru. Takže preto je to na Dčku a čakám, kým sa to ukáže, čo z toho vznikne. Sedí to, uvidíme. Ďalší na zozname je novúčičký Pacific Aloha a toto je pekný klon na Wave Child od toho Room 1015. Pekný vodný melón, ak hľadáte parfémy s vodným melónom, toto je tam. U mňa to končí na Bčku, lebo je to viac ženský parfém ako pánsky, trošku viac presladené to je na môj vkus, ako by som ja chcel, čiže toto môj vkus nie je a ja by som potom ani nesiahal tak často, takže to končí na Bčku. Ďalší na zozname je novúčičký Rayhan Azul, ktorý je skvelý, vydrží dlhšie ako veľkí influenceri hovoria, toto vám hovorím rovno, ale je viac taký lineárny, pekné realistické citrusy, citrusová kôra, taká horkastosť tam ide, je tam grapefruit, pekná vôňa, avšak u mňa končí na Bčku, lebo takisto nie je to ten parfém, po ktorom by som ja v lete siahal tak často, raz za týždeň možno, takže len preto končí na Bčku. Ďalší parfém na zozname je Rayhan Wolf. Toto už je trošičku lepšie, slabšie Ačko tomu dávam ja, avšak je to veľmi lineárny parfém, klon na Azzaro The Most Wanted. Za mňa to sú čisto poľské kroky, ale aj napriek tomu ten karamel toffee je proste skvelý a zbiera komplimenty. Vydrží dostatočne dlho, projekciu má po dobu až 3 hodín, preto to dávam na slabšie Ačko. Je to skvelý parfém na každý jeden deň, by som povedal. Za mňa to nie je, čo tu vidíte, za mňa nie je rozdiel, či je jeseň, zima, či je leto. Ja, keď mám na to chuť, proste ja idem, zoberiem, striekam a idem, čiže no brain. No a ďalší na zozname je Rayhan Terra, samozrejme toto je moja signature vôňa a toto viete, že kde skončí, toto je najsilnejšie Esko, toto je klon na Amouage Outlands, ktorý ja zbožňujem a dúfam, že ho čoskoro budem vlastniť aj v originálnej verzii. Samozrejme toto je u mňa tá temná elegancia, na ktorú ešte spravím video a uvidíte, ktoré parfémy sa tam objavia. Za mňa toto je silné Esko, skvelá výdrž, skvelá projekcia, to korenie také jemné až maslové, také krémové korenie, stred je kvetinový, sú tam citrusy, proste to je taký komplexný parfém, vyvíja sa na koži, proste skvelé. Skvelý parfém. A posledný, ktorý ja vlastním, je Rayhan Nocturno a toto je klon na Bleu de Chanel La Exclusive. Za mňa, ja nie som veľký fanúšik, ale aj napriek tomu, aj keď to testujem, tak toto z nejakého dôvodu zbiera toľko komplimentov, že dopo a len z toho dôvodu, že toto nie je môj štýl absolútne a nemám to rád. Samozrejme, vy máte svoje rankingy, svoje preferencie, svoj štýl. U mňa toto končí až na C-čku, lebo proste nesiaham potom tak.
často a proste nie je to, neviem, niečo mi tam proste strašne vadí na tom parféme. Sem tam z času na čas, keď to chce znovu pretestovať, porovnať s nejakým ďalším klonom na Bleu de Chanel L'Exclusive, a z toho dôvodu to končí na C-čku. Čiže ak ste si našli svoj parfém na nejakých tých low rankingoch, nebuďte smutní, vy máte iné preferencie, vnímate tie parfémy ináč, vám sa páči niečo iné. Ak by sme mali všetci rovnaký štýl a všetci by sme vnímali parfémy rovnako, stačil by nám všetkým jeden jediný parfém a som rád za to, že to tak nie je, lebo svet parfémov, svet vôni je neskutočne krásny, neskutočne voňavý a mňa baví každý jeden deň voňať novú vôňu, učiť sa nové vône, učiť sa nové ingrediencie, vyvíjať si tie čuchové zmysly. Je to neuveriteľne komplexné odvetie a ja som strašne rád, ak môžem ľuďom pomôcť vybrať si a zvoliť si krásne voňavé parfémy a veľmi ma teší, ak mi niekto poďakuje, že Miky, super, pomohol si mi nájsť skvelý parfém. Takže toto bol môj ranking 15 parfémov o značky Rehan, ktoré ja vlastním a ako som vravel, samozrejme dokúpim ostatné a bude jeden veľký ranking ostatných parfémov. Uvidíme, ako to potom vypáli. Takže do komentárov mi dajte vedieť, čo si myslíte vy o tomto rankingu, ktorý z týchto používate, ktorý by ste chceli skúsiť. Poznáte napríklad tento Crimson, dá sa zohnať na Slovensku, čiže dajte mi do komentárov všetko vedieť. Prajem krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.